Štvorkolesový pracovný nástroj sa v novom vydaní prezentuje moderným dizajnom a komfortnejšou kabínou. Okrem toho L200 dostala nových asistentov a hlavne nezabudlo sa ani na vylepšenie jeho schopnosti v teréne. Aj na ceste by som sa mal viesť o niečo komfortnejšie ako v predchádzajúcej generácii. Začneme dizajnom. Hneď na prvý pohľad je jasné, že aj Mitsubishi podľahlo uniformite. Predná časť má veľa spoločného s aktuálnymi súrodencami. Čo sa týka krásy, určite sa medzi pick-upmi dostalo na popredné priečky. Kapota je v porovnaní s predchodcom o 4 cm vyššia, a to z toho dôvodu, aby sme aj spoza volantu lepšie videli. Maska sa posunula vyššie, aj o niečo ušia. Nový je nárazník, hmlovky sú teraz tu. A tieto chromové ozdoby, priznám sa, nie som ich veľký priaznivec, ale tu nevyzerajú zle. Nasávací otvor sa tiež posunul o niečo vyššie a hlavne je väčší. Úzke skupinové svetlomety. Toto sa Japoncom vydarilo. Sú umiestnené dosť vysoko, aby sa v náročnom teréne nepoškodili. Ide o celkom nové Full LED svetlomety. Spodná časť nárazníku je výraznejšia a hoci sa to nezdá, nájazdový uhol je 30 stupňov. Dominantou zadnej časti sú veľké skupinové svetlá, ale ledky dostanete len v najvyššej výbave. Napriek novému nárazníku zostal zachovaný praktický nástupný schodík a takisto aj nájazdový uhol 22 stupňov. Chromu je na aute viac než dosť. Ložná plocha, jej dĺžka zostala zachovaná, má 1520 mm. Dnes mi z nej uberám tento box, dali nám do nej 100 kg záťaž, aby tá jazda bola plavnejšia. Nášlapné prahy sú o niečo širšie, a to z toho dôvodu, aby sa lepšie nastupovalo. Ale čo je dôležité, svetlá výška v strede auta je 235 mm a prejazdový uhol zostal zachovaný 24 stupňov. Mitsubishi sa vraj teraz zmení z elegantného na robustné. Tak s tým si dovolím nesúhlasiť. Pre mňa bola doteraz L200 skôr pracovný nástroj. To teraz pôsobí elegantnejšie a zároveň robustnejšie. Čo je dôležité? Ostáva v kategórii 5-metrových s rázvorom 3 metre. V prevedení Double Cup má 5305 mm, čo je o 2 cm viac ako doteraz. Japonci sa chvália, že je to fajn kvôli parkovaniu, ale kamkoľvek s tým autom zaparkujete, vždy budete trčať. Tí, ktorí budete jazdiť z L200, hlavne v meste, určite oceníte priemer otáčania 11,8 metra, čo je v podstate na úrovni štandardného osobného auta. Šiesta generácia dostala vynovený systém pohonu všetkých kolies, má označenie Super Select 4WD-2, pôvodne bol vyvinutý pre Pajero. Dá sa prepínať medzi režimami 2WD zadokolka a 4WD štvorkolka, a to prepínanie zvláda aj počas jazdy, a to dokonca až do rýchlosti 100 km za hodinu. Medzinápravový diferenciál Torsen je fajn. Na ceste dokáže pomôcť, a keď sa dostanem do náročného terénu, viem si to aj manuálne uzamknúť. Systém Super Select 4WD-2 je vybavený redukciou. A to vtedy, keď sa dostanem do naozaj náročného terénu a elektronika už nezvláda naráža na svoje limity. Ešte zadný diferenciál. Na bežný terén stačí sériový, alebo si môžete priplatiť za samosvor. No a do naozaj ťažkého terénu odporúčam uzávierku zadného diferenciálu. Po uzavretí medzinápravového diferenciálu máte k dispozícii nový offroadový systém. Aktivuje sa tlačidlom, a čo je dôležité, je k dispozícii pre manuál, ako mám ja, a samozrejme aj pre automat. Vybrať si môžete zo štyroch režimov, ktorých pomenovanie jednoznačne vyjadruje účel. Kamene, štrk, blato, sneh, piesok. V každom z nich elektronika pribrzďuje prípadné preklzujúce koleso, aby dosiahla maximálnu priechodnosť. Uzavierka zadného diferenciálu má vyššiu prioritu ako režim offroad. To znamená, že keď si ho uzavriem, tedy offroadové režimy už nie sú k dispozícii, nefungujú. Pribudol asistent pre zjazd z kopca.
Udržiava konštantnú rýchlosť, keď idem dole kopcom, dá sa nastaviť v rozmedzi od 2 do 20 km za hodinu a keď chcem ísť trošku rýchlejšie, len ťuknem do plynového pedálu. Šiesta generácia má rovnaké usporiadanie podvozku ako mala predchádzajúca, ale Japonci ho lepšie naladili. Hoci mám naložených 100 kg, španielské cesty sú oveľa lepšie ako tie slovenské. Mám pocit, že ten zadok tak neodskakuje, ale myslím si, že viac to preveríme v našom domácom redakčnom teste. Nová jednotka je vylepšením agregátu Mitsubishi s označením 4N1. Ide o celohliníkový štvorvalec so 16 ventilmi a dvoma vačkovými hriadelmi a vysokotlakovým priamým strekovaním paliva typu Common Rail. Objem motora 2,3 litra, dáva výkon 110 kW, čo je 150 koní s maximálnym krútiacim momentom 400 Nm. Zaujíma vás dynamika? Napriek slabšiemu výkonu nemám pocit, že by to auto bolo lenivejšie. Prevodovka. Automatu pribudol 1 stupeň, takže teraz ich má 6. Ja mám manuálnu, tá je takisto 6-stupňová, je dobre odstupňovaná. Jednotka je krátka a šestka je dlhá. To je vyslovene na diaľničné rýchlosti. Interiér sa zmenil, aj keď ja tu stále vnímam odkaz predchádzajúcej generácie. Napríklad panel na ovládanie klimatizácie je ten istý. Nový je displej multimediálneho systému, má 7 palcov. Je už moderný, ale chýba tu multidotykové ovládanie. Zobrazuje aj výstup z 360 stupňovej kamery. Prístrojový štít zostal zachovaný, aj keď grafika je v tomto prípade výraznejšia. V strede LCD displej, výstup z palubného počítača a nemám tu dva količky, už len jeden na zvyšovanie intenzity osvetlenia a inak si palubný počítač ovládam moderne na volante. Priestorové pomery, či vpredu alebo vzadu, nebudete sa cítiť stiesnene. Mitsubishi L200, jeho šiesta generácia sa mi páči. Dizajn karosérie, hlavne predná časť, tá sa Japoncom naozaj vydarila. Mám z neho taký civilnejší pocit a myslím si, že teraz si ho ľudia budú kupovať skôr ako imidžovú záležitosť a nie ako pracanta.